No, rovnakým spôsobom, ako sme postupovali pri zaoblovaní horných rán, budeme postupovať pri zaoblovaní dolných rán. Čiže situácia sa úplne opakuje. Pre prehľadnosť si zvolím za aktívnu hladinu layer 3, vypnem si surfaces a presuniem sa do náhľadu pôdorysného. Vytvorím si úsečky, ktorými budem orezávať. Keby som si chcel situáciu ešte viac skomplikovať, tak by som ich neorientoval ortogonálne, ale proste v ľubovolnom uhle voči podstave. Môžeme si to vyskúšať v jednom nároží, čo to spraví. Takže takto. Hop. Momentálne si vypnem tieto pomocné menu, aby som mal väčší prehľad v pracovnej ploche. A označím si buď to všetky krivky takto, alebo pomocou príkazov výber krivky. Teda samozrejme, keď viem, že tu mám len tieto. Dám si ich vyextrudovať priamo. Vyzerá, že sa prenikajú no zvolenou plochou a vyberiem príkaz split. Takže 1, 2, 3, 4. Hop, takže opäť nejaká chybička. Asi mám niečo vybraté, pretože to mi automaticky vyberá. Čiže ešte raz a teraz rezané objekty, režúce objekty. Takže mali by sme to mať urobené už v poriadku, čiže hladina help a zvyšok ide dohľadnený delete. OK. Tak, teraz si vytvorím pomocou plynulého prechodu dvoch rán alebo kriviek si vytvorím spojnice. OK. Hop, chyba. Som zle vybral. Surface edge, surface edge, surface edge, surface edge. Dobre, toto sa opakuje na poslednom rohu. Tak je tých rohov hodne, ale po tomto videotutoriále už budeme perfektne zaoblovať. Takže opäť split, vyberám plochu, rezové krivky, zvyšky presuniem do hladiny. Ctrl vyberiem, Shift pridám. To boli klávesové skratky, čo som stlačil po priklikaní na monitore. A ide to do hladiny. Zmazať, dobre. No a teraz pomocou príkazu Sweep to Rail pomocou príkazu Sweep to Rail by som si vytvoril zaoblenia. Aj si ich vytvorím. Takže Sweep 2
alebo Surface Sweep to Rail. Takže môžeme ísť na to. Hrana. Hop. Som tam mal preklep, takže ešte raz Sweep 2. A ideme Surface Edge. A vidíme, že hrany sú opäť rozbité, takže to nie. Takže Merge Edge. Teraz Split Edge. Hop. Split Edge. Rozdeliť ranu. A teraz ideme v bodoch. Čiže End. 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 End a end. OK. Dobre. Tieto príkazy sa dajú, myslím, vyvolať cez menu Analyze a Edge Tools, čiže Split Edge, Merge Edge, Merge All Edges a tak ďalej. Dobre. Takže dáme si Surface Sweep to Rail, čiže Edge, krivka, profily. OK. Edge, krivka, profily. Edge, krivka, profily. Edge, krivka, profily. OK, tak toto je. A teraz to šlo do hladiny Surfaces. Toto tiež. Vyber krivky. To pôjde do hladiny pomocná. Teraz asi toto bolo v skrytých hladinách. Dobre. Teraz si hladinu, no nie hladinu v skrytých objektoch. Teraz si vyberiem zaoblenie. OK. A opäť si prácu uložíme.